perfektný priechod prechodcov. Vzadu vidíte, je zelená. Vzadu sa ide smerom zľava doprava, to je ľavý pruh. A tuto máme pravý pruh, to sa nejazde. A tam, jak bliká ten pandrláčik, tam majú chodci zelenú. Ale prejde do poli cesty, skratka, nevedie tam žiadny chodník, je to tam zastavené, musí ísť buď okolo. A tu v druhej polke není žiadny ani semafor, že by to pokračovalo. Ako normálne... Bohové, paráda. Skratka, teraz tam majú červenú, ale len tá pravá strana. Tuto síce zebra je nakreslená, ale žiadny semafor tu není. Skratka, vidíte, že ani tu na tejto strane nič tu není. Keď semafor platí len asi pre ten jeden pruh a tuto sa môže človek skratka prebehnúť, ja neviem. Bohovské. Pali, ne?